Pán Sobaka, ešte jedna otázka. Ako vnímate to, že našiel prvky DNA v tej mRNA vakcíne? Je to bežné, alebo... Ja myslím, že to pán splnomocnenec dementoval, že teda tie prvky DNA tam, že DNA v tých vakcínach nájdené nebolo. Aspoň tak som to pochopil z tej... Áno. Vlastne o tom celú tlačovku rozprával. Toto vám neviem povedať, každopádne tie vakcíny DNA neobsahujú, hej. No, oni obsahujú mRNA, ale DNA neobsahujú. Výsledok analýzy. Vážená verejnosť a vedecká obec. Výsledky analýzy všetkých, opakujem, všetkých analyzovaných šarží dokázali, že v každej jednej ampule sa nachádza enormne vysoké množstvo DNA, vektor, ktorý kóduje kazetu pre syntézu S-proteínu, ak nie aj iné proteíny. Takmer v rovnakom množstve ako mRNA sa tam nachádza teda aj DNA. V 3 prípadoch je dokonca obsah DNA vyšší ako mRNA. To už ani nemožno považovať za vakcínu mRNA. Toto je výsledok analýzy slovenských vakcín. Priemerne. Moderna, obsah mRNA 10 na 9 až 10 na 10. DNA v Moderne 10 na 7 až 10 na 9. Pokiaľ by šlo o znečistenie po výrobnom procese, hovorili by sme o množstve 10 na 2, 3 maximálne. Toto je tak obrovské množstvo genetickej informácie, že to je možné smelo oficiálne označiť za génovú terapiu. To nie je žiadna vakcína.